getting higher. Golden streets pay, but they cost your desire. California calls, but the price is tall. Living big, living wild, but you pay for it all. Golden dreams, golden skies, yeah, endless curtain call. Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schulerlochu. Volám sa Tomáš a za tohto perfektného počasíčka, pred pár dňami sme tu mali ešte sneh, si urobíme test legendy oldtimeru Wonder9 CZ75. Bčková verzia. Ako lepšie začať test, než so pár ranami. Takže poďme si s nej hneď na začiatok trošku zastrieľať. Zbraň je čistá. Poďme sa pozrieť teda k terčom, aké boli zásahy. Takže na 11 metrov máme tu double alfu a double alfu. Takže v rámci toho správania sa tá zbraň správa dosť dobre, aj na to, že je to hodne stará konštrukcia. Moja konkrétna búchačka je z ročníku 97, takže ona až taká stará není, ale za chvíľu bude mať 30, takže tak či tak, ale zásahy sú pekné, strieľa sa s ňou fajn. Poďme si teda povedať niečo viac ku tej zbrani. Takže zastrieľali sme si trošičku s touto staršou pani, stále sa správa celkom dobre a moja zbraň nie je tak úplne štandardná búchačka, akú si viete kúpiť, respektíve vedeli ste si kúpiť za 300-350 korún na euro na bazoši a podobne. Moja je trošičku upravená, má svetlowodivé mieridlá, je tam DP, M-ko, single action, spúšť je tam nahodená, troška vylepšená, ale čo sa týka iných stránok, tak tá zbraň nemá nejaké špeciálne veci, že by boli do nej zasahované puškárom. Ale vo svojej podstate sa s tou zbraňou dá stále celkom pekne strieľať. Samozrejme na moderné športové špeciály alebo na moderné zbrane už trošku zaostáva, aj keď napriek tomu, že v našich končinách je to taká skôr považovaná, že číza, to je o ničom zbraň, tak vo svete je to dosť chválená zbraň a stále má svoj odbyt, stále si ju ľudia chvália a je fajn. Poďme si teda niečo o nej povedať. A mnoho ľudí Čízu 7.5, hlavne strelcov, pozná z toho, že to je tá stará rachotina, s ktorou strieľal môj ujček, detko a podobne. Táto zbraň bola ale vo čase svojho vzniku veľmi prelomová. CZ75 vznikla, respektíve bola predstavená svetu v roku 1975, ale návrh na jej zadanie dostal František Koútsky v roku 1969. Vtedy už to bol čerstvý penzista a vlastne zadanie bolo, že Československo potrebuje novú, spoľahlivú zbraň, ktorá by išla na export. Nebola to teda zbraň, ktorá by bola určená pre náš civilný trh alebo pre našu armádu. Náš civilný trh vtedy veľmi neexistoval. Čo sa týkalo zbraní, mohli ste si možno strieľať v rámci zväzarmu a to je tak asi všetko. A potom napríklad pre vojakov to nebolo určené, pretože my sme používali vtedy inšie kalibre, 7,62x25 tokarev a neskôr 9 mm Makarov. Zbraň je ale komorovaná na náboj 9 mm Luger. Stav bol v podstate taký, že krajina a krajiny socialistického bloku nevedeli si vyrobiť úplne všetko. Nevýhoda riadeného hospodárstva je aj v tom, že štát, respektíve štátni úradníci určujú, čo sa bude vyrábať, v akom množstve sa to bude vyrábať, kde sa to bude vyrábať a troška to nedáva vôbec zreteľ na to, aký je trh, aký je dopyt a tým pádom vznikajú nedostatky. Potreboval teda štát riešiť aj niečo so zahraničným obchodom, nakupovať či už elektroniku alebo nejaké dôležité súčiastky, prípadne niektoré stroje a podobne. A na to ste potrebovali valuty. Československu ale išla jedna vec vždycky výborne a to bolo vyrábanie zbraní.
Ako už viete, tak Československo bolo nezávislé na výrobe zbraní od Sovietskeho zväzu, takže vo svojej podstate my sme mali 58 na rozdiel od celého Varšavského paktu, ktorý bežal na Kalašníkovoch a jeho klonoch, ktoré sa vyrábali napríklad v Poľsku ako Beryl a podobne. Rovnako to bolo aj s našimi krátkými palnými zbraňami. V 50., 60. a 70. rokoch bolo jedným z našich najväčších odbytových artiklov pištol ČZ-50. Bola to vtedy veľmi moderná, veľmi dobrá zbraň, bola relatívne ľahká, skladná, na vtedy považovaný dostatočný kaliber 7,65 Browning, avšak postupom času už o ňu taký veľký záujem nebol a Československo si povedalo, že OK, tak musíme ju nahradiť niečím novým a moderným. Keďže František Koucký už bol na dôchodku, tak mal relatívne voľnú ruku v tom, čo mal vyrobiť. Dostal v rámci zadania len niekoľko takých mantinelov, ináč si mohol robiť čo chcel, ako chcel, čo bolo predtým nevídané. Takže dostal k tomu celému voľnú ruku. Takže toto bolo super. A ako teda začal, nechal sa inšpirovať viacerými zbraňami. V zadaní mal povedané, že to má byť moderná pištoľ, ktorá je SADA spúšťového systému na náboj 9 mm Luger. Neskôr v rámci toho, ako vznikalo toto zadanie, sa pridávali ďalšie drobnosti a jedným z nich bol dvojradý zásobník a druhým to bol taký neoficiálny argument, že tá zbraň musí aj nejako vyzerať, aby bola žiadanejšia na odber. Takže nemohlo to byť nejaké hnusné hranaté kopyto, ale mala mať aj ladné tvary. František Koucký urobil perfektnú robotu, nechal sa inšpirovať, veľa ľudí si myslí, že Browningom HP-35 High Power, ale nie je to tak úplne. Keď sa pozriete na konštrukciu zbrane, tak išlo vlastne o Petersovú zbraň Charlesa Petersa, SIG P210. Podľa čoho si to môžete všimnúť, je to napríklad uzamykanie rebrami do záveru, taktiež riadenie odomykania v rámci takého tvaru, ktorý je ako ľadvinka a upnutie hlavne, riadiaci kolík je vlastne zároveň aj záchytom záveru. Z Browningu High Power si ale samozrejme zobral niečo a bol to dvojradý zásobník s jednoradým vyústením. Zásobník dvojrady s jednoradým vyústením mal viacero výhod. Jedna z nich bola veľká kapacita. Pôvodne sa František Koucký, jeho prvá zbraň bola na jednoradý zásobník. Mala viacero určitých neduhov, mal tam aj určitý problém s presnosťou, takže napríklad sa pridal bushing na hlave, čo doriešilo dosť vecí v rámci presnosti a trochu riešili aj uzamykanie zbrane. Keď bolo toto poriešené, mali ako tak funkčný vzorok, tak sa povedalo, že OK, pridáme tam teda tento dvojradý zásobník, ale tento zásobník, najprv sa František zamýšľal nad tým, že by použil zásobník, ktorý bude mať dvojradé vyústenie. Pri dvojradom zásobníku tieto zásobníky sa vyrábajú ľahšie, sú teoreticky ľahšie aj na nabíjanie a môžu byť teoreticky aj spoľahlivejšie. Čo je ale nevýhoda týchto zásobníkov je to, že vyžadujú si dosť širokú zbraň v mieste záveru a to zase nesedelo ergonómii a proporciám zbrane. Takže po tejto stránke sa teda rozhodlo, že bude to dvojradý zásobník s jednoradým vyústením, aj keď pôvodná konštrukcia sľubovala 16 nábojov plus 1 v komore a tento zásobník, ktorý z toho vznikol, tak prvé ČZ mali 15 plus 1 náboj. Táto zbraň bola fakt na tú dobu nadčasová. Keď si to zoberieme po tejto stránke, spúšťový mechanizmus SADA a dvojradý zásobník, teda Wonder 9, malo len niekoľko zbraní. V podstate táto zbraň je druhá reálna Wonder 9, ktorá vznikla na svete. Prvá zbraň na svete tohto konceptu bol Smith & Wesson model 59. Táto zbraň je považovaná za prvú Wonder 9 na svete. Druhou bola ČZ-75 z roku 1975 a ďalšia bola Beretta 92, ktorá bola predstavená svetu v roku 1976. Takže v rámci týchto zbraní toto bol jeden z pionierov. Zároveň táto zbraň mala perfektnú ergonómiu. Podľa napríklad Jeffa Coopera, zakladateľa bojovej a športovej streľby IPSC,
Hovoril, že je to jedna z mála zbraní, ktorej by aj zveril svoj život a absolútne bez problémov by ju nosil. Taktiež tvrdil, že až 75% ľuďom pasuje do ruky táto zbraň. Či majú ľudia malú ruku, či majú ľudia veľkú ruku, malé prsty, veľké prsty, vedia ju dosť dobre chytiť a nie sú s tým problémy. Napríklad moja priateľka Monika má strašný problém chytiť väčšinu zbraní, ale že ČZ 75 sa jej strieľa výborne. Ako som už povedal, ČZ-75 má perfektnú ergonómiu, takže keď to zoberieme, ja mám relatívne malú ruku, mám ju zhruba takúto a Monika má miniatúrnu ruku ešte oproti mne. Ale je to jedna z mála zbraní, ktorú dokáže chytiť. Máme tu teraz niekoľko zbraní, ktoré sú Original 75 a jej nasledovníci. Máme tu Tanfoglio, to je Limited Custom, potom tu máme Shadow 2 a máme 75. A Monika má najradšej tú 7.5, ale to už nechám, aby povedala ona a aj prečo a ako. Takže nechám slovo tebe, povedz nám niečo k tomu. Tak vlastne, ako si spomínal, ja som si dlho hľadala zbraň, ktorá by mi vôbec pasovala, tak aby vlastne som dostala ruku až sem hore. Vo väčšinou ukážem možno na Tanfoglii. Hej, vlastne mi tu ostane takáto medzera poriadna. Okrem toho, že mi tá ČZ-75 sedí aj váhovo, aj keď si to porovnám s týmito dvomi ze Shadowkou. Veď kľudne spusti záver dopredu, však to je jedno. Dobre. Aby si to mala, tak Tak v popíš. podstate jednak sú hrubšie tie úchopy a ja mám fakt, že detskú ruku, detské rukavice si kupujem. A takisto to ťažisko na tej ČZ-te je viac vzadu, že vlastne mi nepadá tak dopredu, keď ju držím. Ono je to dané aj tým, že vlastne tie superšporty sú nastavené tým štýlom, že by to ťažisko mali čo najviac predu, aby sa lepšie ovládala tá zbraň. Ale Monika má kus menej sily asi a není streľba jej taký koníček, že by sa tomu chcela úplne venovať. Takže keď zoberieme to vyváženie tej zbrane, tak ČZ-75 je viac taká na stred, ťažká. Zatiaľ, čo ten Shadow je fakt ťažký na čumák a o Tanfoglii Limited Custom sa to ani povedať nedá. Ináč, čo sa týka hrubky ručky, tak hruba je pre Moniku, pretože ja tu mám ručky od Armanovu, ktoré sú širšie a tam nemám tie ploché ručky, tak to len pre záznam čisto. Ale keď si strieľala zo všetkých týchto zbraní, tak zase, čo sa týka správania, tak tie novšie mali lepšie ku správanie, ale zase zo 7.5 si ju vedela lepšie manipulovať, tak nejako, nie? No ale tak ono to má potom aj dopad na ten výsledok, si myslím. Veď vyskúšame. Dobre, tak poďme si to teda vyskúšať. Takže idem dať 2 rany na papier a potom na železa. Tak uvidíme. Tak strelkyňa, priprav sa. Si pripravená? Áno. Pozor! Pip! Aj. Takže toto sú Monikine výsledky, takže má tu 2 Cčka. Monika sa práve učí strieľať, takže môžeš nám povedať, ako si sa pri tom cítila a že ako ti to išlo a uvidíme. Tak potrebujem sa rozstrieľať, inokedy mám samé alfy. Čo bolo ale v rámci 7.5 také ešte úplne, že best, bol jej spúšťový mechanizmus. František Koucký vymyslel spúšťový mechanizmus, ktorý sa odlišuje úplne od štandardných spúšťových mechanizmov, ktoré boli prevzaté od revolverov a podobne, a ktoré fungujú tým štýlom, že keď ťaháte spúšť, tak ťahlo spúšte ide proti smeru spúšte. Takže vyťaháte prstom tam, ťahlo spúšte sa pohybuje týmto smerom a naťahuje kohút, ktorý ide opačným smerom. To vám môže vytvárať dosť veľa trenia aj v rámci pák, ako fungujú. Zároveň to nemusí byť také hladké a tie odpory, ktoré musíte prekonať, sú troška náročnejšie. Takže on urobil novinku v rámci tohto celého konštrukčného prvku a to je to, že vlastne na spúšť, ktorá je zachytená v vrchnej úvrati, tak spodnou úvraťou tlačí celé ťahlo spúšte a svojím tlakom naťahuje kohút. Takže všetky sily pôsobia len jedným jediným smerom, čo umožnilo urobiť spúšť, ktorá bola veľmi hladká, veľmi účinná
A takáto spúšť a tento spúšťový mechanizmus má aj ďalšie mnohé výhody. Napríklad viete na nej urobiť taký krátky a ľahký reset, ako sa nedá urobiť napríklad na niektorých zbraniach, ktoré sú single action. Samozrejme 1.9.11 nebudeme o nej hovoriť, ale hovorím o zbraniach, ktoré majú aj nejaké bezpečnostné prvky, ako je blokácia úderníku a podobne, lebo ich musíte dezaktivovať. U 7.5 je to fakt super a tá spúšť sa dá veľmi pekne ladiť. Bčková už funguje trošičku ináč. Bčková, ako ťaháte spúšť, tak v jednom bode nadvíháva blokáciu úderníka, teda vy ťaháte, máte nejaký odpor a potom príde do záberu blokácia a vtedy sa vám náhle trošku zväčší odpor. Čo nie je až také super na mierenku, preto veľa ľudí, ktorí strieľa športovo a mierenky s týmito zbraňami, blokáciu úderníka dávajú vonku. Kamarát mi zapožičal ČZ 7.5 B, na ktorej nebolo nič menené, takže ukážeme si, aký je chod spúšte. Pri double action zbraň je prázdna. Pri double action je nábeh. Teraz sa zvyšuje odpor a príde odpal. Za tým je ešte nejaký prepad. Ak zoberieme, aký je reset, tak reset od prepadu ide 2, 3, 4, 5, 6 mm, je jasný, s dobrým cvaknutím a znova hneď nabieha nábeh. Tak, asi nejaké 4 mm, zvyšok je prepad. Ak si zoberieme, aká je single action spúšť, tak, je tu mŕtvý chod, po zábere mŕtvého chodu sa odpor zľahka zvyšuje. Ako si všimnete, kladivo je jemne pretláčané v tomto bode. Takže ho musíte ešte kus natiahnuť a potom príde k prepadu. Ak si zmeráme odpor spúšte, ,02, single action spúšť, 1,8 kg. Stabilných 1,8 kg. Zbraň je vo veľmi peknom technickom stave. Keď si ju pozrieme aj dovnútra. Originál pružina, blokácia úderníku. Blokácia je riadená touto pákou, ktorá sa nadvihne v poslednej úvrati. Táto. A nadvihne blokáciu. Takže tu je riadenie blokácie. Teraz keď zatlačíme na úderník, tak sa nepohne. Ak pritlačíme poistku a zatlačíme na úderník, tak nám pekne vystúpi vonku. Úderník je inertný, čo značí, že keď je kladivo spustené, úderník stále nedotiahne na zápalku. Tak. Ukážeme si single action spúšť, takže zbraň je prázdna. Máme tu nad single action spúšť je dorazová skrutka, takže prepad je minimalizovaný. Takže zacítim prvý odpor. Znova sa kladivo trošku naťahuje. Musím prekonať troška odpor pružín. A vyjde rana. Reset. 1, 2, 3, 4, 6 mm, znova záber, vychádza ďalšia rana. Ak si zmeráme odpor, takže máme tu nejakých 11 N. Potenciál spúšte je dosť veľký. Ukážeme si to na shadove. Shadow nemá blokáciu, takže ten reset sa dá hodne skrátiť. Spúšť je stále
SADA. Takže si ukážeme reset. Takže ideme 1, 2, 3, 4 mm, záber asi 1 mm, mŕtvý chod, 1 mm záber a druhý milimeter hneď odpad. Ak bereme spúšť, ako sa správa pri naťahovaní, mŕtvý chod asi 4 mm a ide priamo kladivo do záberu, odpor sa zvyšuje a odpal. Zmeriame si double action spúšť. Takže ideme, naťahujeme. Tak, 22,5 N. Ideme znova, je tam pík a ideme. Čo sa týka tejto spúšte, ešte taká zaujímavosť, bola patentovaná, ako aj mnohé konštrukčné uzly tejto zbrane. Avšak v rámci tých patentov, ktoré nastali, tak štát dal na ne pečiatku, že je to tajné a tým pádom, aj keď to bolo registrované na patente a táto zbraň sa začala predávať vonku do sveta, tak ju začali v takej veľkej miere kopírovať, že je to druhá najkopírovanejšia zbraň na svete. Napríklad úplne bez hanby do poslednej šrubky ju skopíroval Springfield P9, napríklad Canik Shark, turecký, ju taktiež okopíroval dosť veľmi. Potom boli troška upravené verzie, menej alebo viac. Tamfolio ju kopíroval, izraelský IMI so svojím Jerichom ju skopíroval, švajčiarsky Sphinx a ďalšie kvantum zbrojoviek, čínska NZ75 a podobne. Už len táto kopírovanosť tejto konštrukcie hovorí o tom, ako je dobre premyslená a dobre spravená. Pritom chalani Koutsky to celé len poskladali z nejakých iných búchačiek, dali tomu moderný dizajn, pekný tvar a tá zbraň bola fakt to, čo ľudia potrebovali. A z takých základných featureov, ešte čo tá zbraň, okrem tej spúšte mala a vlastne zásobníku, je aj jej invertovaný rám. Aj túto vec si zapožičali z Sigu P210, ktorý má taktiež invertovaný rám. Umožňuje to, aby bol rám vyššie postavený ako klasický, takže keď tú zbraň držíte v ruke, tak môžete posunúť ruku celú hore vyššie, zároveň hlavne môže ísť nižšie a tým pádom zvládanie toho spätného rázu je podstatne lepšie u takejto zbrane. Ukážeme si, ako sa zbraň správa pri našej stene. Momentálne v nej mám DPM-ko pružinu. Mám tu niekoľko typov streliva. Mám tu originálne strelivo Salier & Bellot, 8 gramová strela. A potom tu mám 145 grainové RSI, komové kužele a Arma Peritum strely, to sú 128,2 grainovky. Obe tieto strelivá majú IPSC faktor 132 z pištole, tak toto mám nastavené. Takže pozrieme sa, že ako sa to správa. Pozor, strieľam. Teraz si to prebijeme. To boli Arma Peritum. Ideme na 145 grainové RSI.
A teraz posledné Salier & Bellot. Ako sa dalo očakávať, samozrejme Belloty sú z tých nábojov najvýkonnejšie, takže mali najsilnejší spätný ráz. Napriek tomu sa táto zbraň správa veľmi fajn. To DPM-ko pružina je celkom zaujímavý doplnok. V podstate, čo ono robí? V prvej časti, zbraň je čistá, komora prázdna, máte ľahký odomykací cyklus. Na ňom je prvý stage pružiny, ktorý je veľmi ľahký. Ale v zadnej úvrati, keď už prichádza sem, ucítite druhý stage pružiny, ktorá je ťažšia a ktorá dobrzďuje. Takže v podstate je to taký delený chod. V tejto časti je to jemný zákos a potom sa zosilňuje. Ono to aj cítiť. Ak to zoberieme, nie je to dané brzdením a uzamknutím hlavne, pretože už v tejto časti je hlaveň odomknutá a odtiaľ to ide ďalej spoločne so záverom. Takže teraz vystrieľame s klasickou pružinou bez DPM-ka Salier Belloty. DPM-ko je fajn, klasická pružina taktiež nebola špatná, ale s DPM-kom sa to správa oveľa lepšie. Vnútorné lišty sú o dosť presnejšie než vonkajšie lišty, aj v rámci toho, ako je tá zbraň robená. A samozrejme po strojárskej stránke, či to robíte znútra alebo zvonka, je to de facto jedno. Ale takto tu vám umožnila ten tvar tej koľajnici urobiť viac styčných plôch, zároveň na dĺžke toho rámu. ZZ75 sa vyznačuje extrémnou presnosťou. Preto si poďme vyskúšať, aká je jej presnosť na vzdialenosť 100 metrov. Poďme sa teda trošičku zabaviť. Hehehehe. 100 metrov, to stačilo nadmieriť iba nejakých 50 cm. Idem ďalšiu. Vo svojej podstate mieridlá sú len hrubé, troška svetlovodivé, ale ináč tá streľba je celkom pekná. Ako vidíte, na 100 metrov sa dá zasiahnuť terč veľkosti 3/4 torza. Takže tá zbraň je skutočne fakt extrémne presná. Možno keby mala kus jemnejšie mieridlá a neboli tam kombatové svetlomodivé, tak by to šlo ešte lepšie. Moja búchačka má vystrielaných minimálne nejakých 9000, možno 10 000 rán dokopy a vôľa záveru voči rámu je takmer minimálna. Takže toto bola jedna z ďalších featureov. Ovládacie prvky sú teda umiestnené vyššie, čo zase umožňuje to, že celá zbraň je postavená čím ďalej, tým bližšie ku osi hlavne. Veľa strelcov si túto zbraň veľmi obľúbilo, napríklad v rámci závodov IPSC. Keďže hovorím o to, ako by sa zbraň mala teoreticky perfektne správať, poďme si to vyskúšať. Máme terče zalepené, takže vystrieľam si teraz El Presidente. Takže dám si dve rany, prebijem a znova to zopakujem. Takže pozor, strieľam. Poprosím moju šarmantnú asistentku, aby ma odštartovala. Zdra.
Tak poďme na vec. Strelec pripravený. Áno? Pozor. Pip. Vybijeme zbraň. Takže pri prebíjaní som jednu ranu strhol, zle som si prechytil búchačku, nemám s ňou natrénované, takže jedna šla do delty. Ale jedna, druhá, tretia alfa, táto delta, toto bola prvá hneď po prebití, potom som prechytil. Ďalší terč, to už som držal dobre, to som sa vracal späť. 3 alfy, 1 C. A posledný znova 3 alfy, 1 C. Na to, že som s tou búchačkou nestrieľal 8 alebo 9 rokov, si myslím, že to nie je až také špatné na tých 10 metrov. Takže môžeme si ešte vyskúšať teraz build drill, ako sa to bude správať pri opakovanej streľbe. Takže poďme na vec. Náboje mám 145 grainové Alzy, vzdialenosť 10 metrov. Zbraň je zaistená. Počkám na moju šarmantnú asistentku, kým ma odštartuje. Strelec pripravený. Jo. Pozor. Poďme sa pozrieť k terču. Takže výškovo sú zásahy celkom v poriadku. Tá streľba samozrejme nebola to najrýchlejšie, čo viem strieľať, ale veľa športových strelcov sa sťažovalo spočiatku na tú zbraň, keď s ňou začali strieľať, na to, že rám je v tejto časti príliš ľahký a robí to, že troška rozhadzuje streľbu hore aj dole. Môže to byť aj ich prácou so spúšťou, ale každopádne, ako vidíte, mne sa to deje taktiež s touto zbraňou a taktiež, keď si pamätám, ako som s ňou voľakedy strieľal, sa mi to dialo tiež. Takže môže na tom niečo byť, ale neviem o tom, že by to bolo overené nejakým technickým faktom. Vo svojej podstate teória môže byť taká, pretože keď strieľam so šedovom a ten rail je tam dlhý a ťažký, tak sa mi to nedeje, ale však môžeme si to aj vyskúšať na druhý raz teraz so šedovom. Mám ho tu, tak si s ním strelme. Poďme to teda otestovať v praxi. Takže ideme na to. Poprosím moju šarmantnú asistentku na odštartovanie. Jo. Pozor. Poďme sa pozrieť teda k terčom. Zbraň prázdna. Takže úplne čisto teoreticky na tom niečo môže byť, že tie zásahy už nie sú tak stranovo rozhádzané a pritom som strieľal ešte aj zmesku nábojov, kde boli 150, 145 grainovky a 128 grainovky, každý troška s iným impulzom. Takže tie sústrely sú trošku iné. Kadenciu som sa snažil urobiť približne rovnakú, ale uvidíme to teda na videu, že aký bude rozdiel. Povedzme si teda niečo ešte o tom, ako vznikali a aké modely boli. Práve sme si ukázali, že tam máme napríklad Shadow. Takže v rámci vývoja zbrane prvé modely, ktoré vyšli z linky v roku 75, mali krátky rám. Boli robené s výkovkou, ktoré sa potom opracovávali, ale keďže tak ako sa aj zistilo, tak po zbrani bol veľký dopyt, tak česká zbrojovka nevedela tento dopyt uspokojiť, pretože nedokázala zbrane vyrábať dostatočne rýchlo a v dostatočných množstvách, tak ako si to aj vyžadoval trh. Preto sa dala dokopy so španielskou firmou Alfa, ktorá im mala zabezpečiť odliadky týchto rámov. Prvé kusy, ktoré zišli z linky, sa zistilo, že tento rám je moc krátky a vedenie nie je dostatočne presné. Trebalo tam viacej obrábania, takže sa predĺžilo a tak vzniklo to taký tvar, ako už poznáme dneska. A potom to začalo byť trošku lepšie, ale ďalšia vec, na čo sa zistila, že Španieli to troška odflákli a začali tieto rámy praskať. Preto ročníky, ktoré sú čisto 1981-1982, majú tendenciu byť trochu poruchovejšie. Takže ČZ Uherský Brod zrušil spoluprácu s firmou Alfa, aspoň čo sa týkalo odliadkov pre ČZ 75 a zameral sa na to, aby si dokázal zabezpečiť samostatne tieto odliadky.
nakúpil technológiu, začali sa s tým učiť pracovať. Ďalšia z neduhov, ktoré postihovali prvé ČZ-75, a to sa týka aj ČZ, ktoré boli od roku 1975 do roku 1980, bola nízka životnosť záchytu záveru, ktorý súčasne slúži na časovanie pohybu hlavne a jej odomykanie. Zistilo sa, že táto súčiastka nedokázala prežiť ani 5000 cyklov, ohýbala sa, praskala, takže začali na tomto dielci pracovať, prepracovali ho, no a keď sa so zbraňou chceli dostať ku policajným zborom, tak bolo v zadaní určené, že zbraň musí mať 99,9, respektíve 99,8 možností závad na 15 000 rán, čo sa im aj podarilo, pretože pôvodná ČZ-75 bola stavaná iba na 5000 rán. Keď hovorím ešte o tom záchyte, stále je tento záchyt najslabšou časťou v rámci celej konštrukcie. Momentálne vydrží zhruba 10 až 15 000 rán, ale závisí to od viacerých faktorov. Športoví strelci majú tendenciu, že im niekedy nevydrží ani 7, ani 10 000 rán, zatiaľ čo zbrane, ktoré nie sú tuningované, majú tieto životnosti tohto dielcu väčšie. Je to kvôli tomu, že mnoho športových strelcov si dáva kvôli tomu, aby zbraň menej kopala, dávajú si slabšie pružiny vratné a zároveň aj strelivo používajú, ktoré je slabšie. Lenže táto vratná pružina má potom tendenciu v tom, že viacej tlakov sa prenáša na čap, aspoň tak mi to bolo vysvetlené a tak som to načítal, a tým pádom tá konštrukcia toho čapu trpí. Rovnako sa ale aj stáva to, že sa znižuje životnosť hlavne a záveru. Uzamykanie je tvorené rebrami do vrchnej časti záveru a ak to nie je dobre nalubrikované nejakým spoľahlivým olejom, ktorý by nestiekol, a optimálne je, ak má v sebe aj nejakú zložku silikónu, že to nejde len o čisto čistý olej, tak sa môže stať, že sa vám začnú rebrá otláčať a potom odídu na hlavni. Ak si potom čisto teoreticky aj hlaveň vymeníte, tak sa veľmi rýchlo môže stať to, že rovnako ako sa poškodzujú rebra na hlavni, sa poškodzujú na závery a táto nová hlaveň sa dosť skoro môže poškodiť. Takže vhodné je mazať časti, kde sa stýkajú kov s kovom, takže koľajničky, jemný film. Väčšinou na to používam vazelínu a momentálne žiadnu po ruke nemám. Teraz na rebrá uzamknutia, toto je najdôležitejšie, dostať dostatok kvalitného maziva a koniec hlavne. Taktiež je vhodné dať na uzamykací prvok. Montuje sa v opačnom, moja hlaveň ide trošku stuha, pretože mám tu nový bushing. Bushing sa vyberá tým štýlom, že vytlačíte tento kolík, vyberete miery dopredu a bushing vám vypadne vonku. Založím si DPM-ko, troška namažem aj tu na pružinu. Zlicujeme si znova čiarky, založím a párkrát prejdem hore-dole, aby sa mazivo rovnomerne rozložilo po celej zbrani. Prebytok oleja utrem. Keď zoberieme ten vývoj tej zbrane, ako ďalej pokračoval, v 1985 bolo rozhodnuté, že ČZ sa má stať zbraňou, ktorú môžu obsluhovať dobre aj ľaváci. Takže urobilo sa to, že záchyt záveru a poistka sa premiestnili na pravú stranu zbrane, avšak výhodzie tlačidlo na zásobník nebolo možné konvertovať na druhú stranu. Takže to bol taký trošku mačkopes. Zároveň ale v 85. pribudol aj tento kombatový lúčik. Okrúhle lúčiky vtedy vymizli, respektíve nie tak úplne, lebo niektoré verzie, ktoré boli na objednávku, že ich ľudia chceli s okrúhlym lúčikom, je možné si zakúpiť aj dneska. Ale u tej majoritnej väčšine zbraní pribudol tento kombatový lúčik zbrane. Po 89. sa zmenilo odbytisko týchto zbraní, trh sa uvoľnil, takže zrazu sa dostali tieto zbrane aj pre civilných užívateľov zbraní, odtedy si ich mohli kúpiť aj ľudia nielen v Amerike, v Taliansku alebo podobne, kde sa táto zbraň vyvážala, ale zrazu si to mohli kúpiť aj našinci. Začali sa rozbiehať dynamické disciplíny strelecké aj u nás a začalo sa relatívne vo veľkom strieľať. Táto zbraň si chytila veľkú obľubu medzi strelcami. Ale taktiež si nesie také trošku menšie bremeno až dodnes, pretože
ľudia neboli dostatočne poučení, ako majú so zbraňou zaobchádzať a kedy majú meniť pružiny. Napríklad ani dneska málo kto vymieňa pružiny na zbrani. Pritom vratná pružina by mala mať životnosť okolo 5000 rán a to neplatí iba na ČZ 75, to platí takmer na každú zbraň. Potom je tá zbraň viacej silno namáhaná a nejaké dielce, ktoré nastupujú v konštrukčnom prvku ako ďalšie, to začínajú schytávať a to opotrebenie sa prejaví na nich. Takže nemá sa pružina meniť až potom, ako praskne, ale mali by sa meniť preventívne niektoré dielce. Ľudia to nevedeli, takže získala zbraň aj také renomé, že sa zasekáva, kazí, ale tie zbrane mali väčšinou už nejaký nájazd. Ale poďme na ďalšie úpravy. V 93. pribudla blokácia úderníku. Zabudol som ešte jednu vec povedať, že v roku 1980 pribudol aj poistný ozub na kohúte, predtým to zbraň nemala. Máme rok 93, zbrani pribudla blokácia úderníku a ako sa zbraň teraz začala stále viac a viac rozširovať medzi účastníkov, začali sa robiť aj mnohé ďalšie úpravy. Takže bola napríklad celonerezová verzia, čierne verzie pištolí boli nahradené saténovými a úplne iné modifikácie. A potom mali sme napríklad v 96. prišiel Dekok, alebo napríklad CZ75D Compact, alebo tiež nazývaná CZ75 PCR, ako Polícia Českej republiky. V rámci úprav zbrane sme mali toho už ďalej o mnoho viacej. Ako sa rozširovala tiež medzi športovými strelcami, mali sme tu šampióna, ktorý mal možnosť prichytenia si kolimátora, taktiež mal stávaný kompenzátor a začali vznikať napríklad aj modely Standard ST, z ktorého neskôr vznikol TS-kový model. A potom sa začala rozširovať aj smerom napríklad ako je športové modely, ktoré boli na production divíziu. Takže nebudem o týchto ďalších modeloch hovoriť, lebo fakt tá rodina je veľmi široká a len tak zbežne také najväčšie míľniky boli ich TS-ko, ktoré malo single action spúšť, väčší, mohutnejší zásobník, ktorý vedel poňať až 20 rán, respektíve 20 plus 1. Taktiež Shadow, Phantom. Z takých zaujímavostí by som ešte spomenul 75 Phantom. Tá má polymérový rám s viacerými vymeniteľnými chrbtami. Táto zbraň bola o tretinu ľahšia ako klasická. Klasická má 920 gramov, tejto sa podarilo stiahnuť hmotnosť ešte nižšie. Hovorím o hmotnosti bez zásobníku. Shadow 2, Shadow Orange a tak ďalej. Tých verzií je fakt kvantum. Jedna z posledných úprav ešte v rámci ČZ bol spúšťový systém Omega. Omega systém je jednoduchší spúšťak, je zjednodušený, má tam menej súčiastok, má že vraj trošičku lepší chod, ale ja som fyzicky nemal nikdy starú ČZ, neopravovanú a neviem ju porovnať s novou Omegou. Každopádne ľudia si to chvália, je to jednoduchšie na čistenie, je to jednoduchšie na rozoberanie a že vraj sa táto spúšť o dosť lepšie správa. Omegácka spúšť má ešte jednu výhodu, dá sa prepracovať z dekokeru na klasickú spúšť so poistkou. A vo svojej podstate je to celkom dobré riešenie, lebo ľahúčko si to prekopete, máte všetky dielce, nemusíte nič riešiť. Medzi ľuďami bežala dosť dlho fáma, že niektoré ČZ boli presnejšie a niektoré nie. Je to spôsobené aj tým, že mnoho tých zbraní bolo robených na export. Takže tie exportné zbrane museli byť v špičkovej kondícii a predávali sa do vonku. A na náš súčasný trh, ktorý sa dostávajú do Čiech a na Slovensko, sa bohužiaľ dostávali napríklad búchačky z nočných zmien a podobne. Dosť veľký rozdiel ale nastal po roku 1997, kedy česká zbrojovka začala vyrábať na CNC strojoch. Zrazu sa výrobky začali štandardizovať a prestali sa dopasovávať. Ja mám napríklad z 97. zbraň, je to ešte stále na ručne dolicovaných záveroch, ale moja zbraň má veľmi tesné vôle a takmer vôbec sa nehýbe. Takže po tejto stránke je táto zbraň perfektne spravená, ale videl som dosť veľa hrklávok medzi ľuďmi a nedivím sa, že na tie zbrane nadávali. A je to dané aj tým, že my ako Slováci a ako Česi, čo je domáce, to je na prd. Pričom my si máme tie zbrane za relatívne lacno, v Amerike sa predávajú za $700-800 a podobne. A tí Američania hovoria, že tie zbrane sú perfektné. Áno, stále sa to vezie, bohužiaľ na tom vlaku z tých starých rokov, že tie staré kusy
neboli proste až také fajn a ku nám išli viac menej tie šunty, ale ja mám ešte 97 ručne dolicovanú, tá je fajn. A ináč v rámci úprav a IPSCčka sa tieto búchačky upravovali neskutočne. Moja zbraň má single action spúšť, ako som už hovoril, má tu mieridlá iné a mám tam DPM-ko. S inými vecami som nerobil úpravy. Ja všeobecne nerád robím úpravy na zbrane tak, že sa tá zbraň nedá vrátiť do pôvodného stavu. Single action spúšť má nastaviteľný prepad, takže keď s ňou strieľal som mierenku, tak bola celkom fajn na tieto veci. Ale ak to beriem po stránke tých nevyhnutných úprav, tak to neboli také dôležité. Môj kamarát má inú zbraň, ktorá bola upravovaná takým trošku drastickejším spôsobom, ale fungovala mu celkom fajn. Tú zbraň má od nejakého roku 90 niečo, nepamätám si ho, ja ho poznám od 2004 a už tá zbraň bola vtedy stará. Má s nej vystrieľaných cez 70 000, čo viem, a jemu už záver napríklad tak hrká, že si to vyžadovalo viacero úprav, ale moja je stále bez problémov. Ešte v rámci streľby, nemal som nikdy potiaže so streľbou, či s komovými kuželmi, či s ogývalmi, tá zbraň mi papala takmer všetko. Ja napríklad mám zásobníky, ktoré sú originál odšedovú, do týchto sa dajú dať s tou bodkou 19 rán, ale s touto bodkou na tejto zbrani vám zbraň nevojde do IPSC krabice. Vyrezaním tohto prelisu získate do zásobníka o 2 viacej, ale napríklad na McGarry už ten prelis není, takže tu je 17 rovno od základu. Výmenou podávača viete získať tiež jeden náboj, takže teoreticky z 15 výmenou podávača urobíte 16 ranový. Vyrezaním tohto tu prelisu získate 17 rán a tieto hliníkové bodky ešte vojdu do krabice, takže takto je to 19 rán. Toto je 18 ranová, to je zo šedovky. A Shadow 2 už sa predáva s takýmito zásobníkmi, ale tieto vám nevojdu do krabice. Zásobník sa do zbrane nahadzuje úplne bez problémov. To okienko síce nie je zväčšené, ale nikdy som nemal problém nahodiť tam nový zásobník. A taktiež v rámci ergonómie ma nikdy pri nahadzovaní si zásobníku s pätkou nehryzla do tejto spodnej časti dlane, čo sa mi napríklad stalo so SIGom 226. Ale u Cheezy tento problém som nikdy nemal a napríklad sa mi zásobník mne osobne lepšie do nej vymieňa ako do Glocku 17 4. generácie. ČZ-75 vďaka jej konštrukcii a ako je spravená má relatívne stále nízku hmotnosť, má 920 gramov. Ak si to porovnáme s inými, napríklad s Beretou, tak Beretta má nejakých 945 gramov, ale pozor, Beretta má hliníkový rám. Ak si zoberieme napríklad SIG P226, tá má nejakých 895 gramov bez zásobníkov a má hliníkový rám, takže je trošičku ľahšia ako celooceľová ČZ-75. Takže fakt tá konštrukcia je dosť fajn. Jeden z ďalších vývojových štádií ČZ-75 bol celkom zaujímavý model ČZ-97B, ktorý strieľa 45 ACP strelivo, ale má jeden zaujímavý konštrukčný prvok a je mi celkom ľúto, že sa nepreniesol do ďalších ČZ, a to je to, že má uzamykanie kvadratickým blokom do výhodzieho okienka. Tento systém má oveľa väčšiu životnosť a teoreticky, ak by ešte zmenili to riadenie kolíkom, ktorý slúži zároveň ako záchyt záveru, myslím si, že tá zbraň by bola úplne perfektná. A v rámci takých bratrancov tejto zbrane, respektíve klonov, ktoré vznikali z ČZ-75, má napríklad tento kvadratický blok uzamykanie zbrane výrobcu KMR, čo je podľa mňa strašná pecka a tie zbrane sú momentálne medzi najlepšími strelcami IPSC, minimálne tí naši slovenskí strelci sú výborní s týmito zbraňami, takže tá zbraň sa po tejto stránke veľmi osvedčila. Čo som si ešte nepovedali ku zbrani je jej povrchová úprava. Čiastočne som naznačil, že sa vyrábali nerezové, poniklované, ale základom je čierna vypaľovacia farba. Máva to ale jeden problém. Čierna vypaľovačka sa na spodnej ráme, hlavne ak používate kidexové púzdra, napríklad Phobos, plastové púzdro, tak mi vydralo túto zbraň dosť kvalitne na tom mieste. Takže musíte rátať s tým, že není púzdro ako púzdro. Momentálne ho mám v koženom falku pre 1911
sedí tu celkom dobre, keď si ho sadím hlbšie, pekne kryje aj spúšť, aj tieto veci, takže je to celkom OK. Toto je skôr také púzdro do kostola, alebo ako by som to nazval, také trošku inakšie. Samozrejme, ja kožené púzdra až tak veľmi neuprednostňujem, uprednostňujem kidexové, plastové púzdra sú bezpečnejšie a vo všeobecnosti sú to lepšie, modernejšie púzdra. V rámci ergonomie zbrane, zbraň sa drží perfektne. Jeff Cooper to popísal, že je to zbraň, ktorá sa vám sadne na ruku ako rukavica. A ja mám na nej hok rúčky, ale bez prstov vpredu. Mám na nej nahodené šmirgle, aby sa mi tak nešmýkala, ale ináč som s ňou nerobil veľmi nič ďalšie. Spoistka je možné ju zaistiť iba, keď je kohút natiahnutý. Keď je kohút nenatiahnutý, tak s ňou nepohnete. Poistka taktiež slúži ako miesto, kam si môžete po odistení nechať uložený prst a máte vysoký úchop, ktorý je pevný. Na druhej strane, čo sa týka podpornej ruky, má stále dosť miesta, viete dosť dobre dať na ňu ruku a urobiť si ten správny úchop taký, aký má byť. Takže po tejto stránke tá ergonómia je perfektná. A má ešte jednu takú super vec, ktorú sa dá veľmi dobre oceniť, hlavne keď trénujete streľbu a chcete strieľať za lacnejšie. Mám na ňu malorážkový adaptér Cadet. Tento Cadet si len nasuniem na záver, mám tým pádom rovnaký úchop, rovnakú spúšť. Mieridla to má trošičku inakšie, ale to mi až tak nevadí. A napríklad, keď som sa učil strieľať ľavačkou a nevedel som s tým veľmi strieľať, tak som si dal najprv terč na 10 metrov, 20 metrov, potom neskôr 25 metrov a učil som sa ako na to, tak tá malorážka bola celkom dobrý spôsob, ako sa naučiť to spúšťanie rukou, ktorá nie je dominantná, lebo ja som pravák. Takže toto je tiež taká ďalšia výhoda. Samozrejme, kadeta si môžete zobrať aj na šedova. Ale šedova nosiť, to už asi nie. Nemá blokáciu úderníku, nie je tým pádom taký bezpečný, to je športová zbraň. Toto je také klasická služobná zbraň tých rokov 75. Urobilo to veľkú dieru do sveta, skopírovala to skoro každá druhá, tretia zbrojovka a dodnes sa to vyrába. Takže po tejto stránke je tá zbraň fajn. Takže stále má miesto na trhu a miesto vo veľa srdciach, lebo veľa ľudí má túto zbraň tiež ako ich prvú zbraň a majú ju radi. Takže toľko asi k tomu. Dúfam, že sa vám táto recenzia páčila. Ak sa vám páčila, dajte like, share, subscribe. Môžete sa podeliť o svoje skúsenosti s Cheezou 7.5 v komentároch. Budeme len radi. Vás to stojí pár sekúnd, nám to veľmi pomôže. No a uvidíme sa pri ďalšej časti. Možno sa budeme venovať tomuto seriálu Legendy, Wonder Nines ešte ďalej. Mám niekoľko ďalších zbraní, ktoré mám rád a ktoré sa mi páčia. Takže medzi tým sa držte a trénujte. Čaute.